lietadiel, ako je 124 alebo Boeing 747, sú tie isté ťažkosti ako s 225-kou. Napríklad jeho oči sú približne 10 metrov nad zemou, keď pristáva, takže pri pristávaní sa musí spoliehať na prístroje a nie na to, čo vidí. Maximálna vzletová hmotnosť tohto obra je ohromujúcich 580 tisíc tón. To je váha 8 naložených 737-čiek. Také veľké lietadlo však nevyžaduje veľkého svalnatého pilota. Nie, je to celkom zábavné. Každý, kto vidí toto lietadlo po prvýkrát, sa pýta na to isté. Zdanlivo je potrebný na ovládanie takéhoto veľkého lietadla veľký chlap, ale v skutočnosti môže riadiť 225-ku akýkoľvek pilot. Veľký alebo malý, ktorý absolvuje výcvik. Hoci na druhú stranu široká dlaň alebo pomoc je potrebná, keď treba naraz pridať všetkých 6 motorov. Do roka od začatia obnovy bola 225-ka hotová. Ale môže byť lietadlo, ktoré bolo predtým postavené pre studenú vojnu, znovu zrodené ako nástroj kapitalizmu? Teraz bol čas pre 225-ku, aby sa obhájila v skúšobných letoch. Superkonštrukcie Antonov 225. Na obnovu Antonova 225 minuli vyše 20 miliónov dolárov. V apríli 2001, po 8 rokoch odstavenia, sa 6-motorový Goliáš vzniesol k svojmu už druhému prvému vzletu. So znovu lietajúcim najväčším lietadlom sveta sa Antonovová konštrukčná kancelária chystá na využitie každej výhody 225-ky. Potenciál lietadla nie je iba v hmotnosti, ktorú zdvihne, ale aj v rozmeroch nákladu. Veď jeho 48 metrov dlhý nákladový priestor môže zhltnúť celý trup Boeingu 737. Technici študujú 225-ku ako možný prostriedok presunu konštrukcie 737-čky medzi rôznymi výrobnými zariadeniami vzdialenými tisícky kilometrov. Stroj je navyše jedinečný v tom, že môže niesť náklad na chrbte, ako to robil aj s raketoplánom. Konštruujú sa už nové aerodynamické moduly, ktoré budú sedieť na vrchu lietadla, kde zvykol bývať raketoplán. Tie budú niesť súčasti príliš objemné pre už tak nesmierne veľký trup 225-ky. Mesiac po zalietavacích letoch je lietadlo konečne certifikované. Na veľkej ceremónii, ktorú navštívil aj ukrajinský prezident Kučma, lietadlo oficiálne dostáva certifikát pre obchodnú prevádzku. Skôr sa im začína ich investícia vracať a dochádza tak k splneniu cieľa. Dva letí do Francúzska. Znova debutuje na parížskej prehliadke ako predtým a znova všetkých fascinuje. A
ale tento raz 225 reprezentuje obchod na miesto kozmonautov. Na chrbte už nenesie žiadny sovietský raketoplán. Namiesto toho sa osádka Antonova venuje záujemcom v nádeji, že napokon bude prepravovať v tomto stroji, jedinom svojho druhu, ich tovar. Keď Antonov 225 nakoniec zaburáca vzletovou dráhou a vznesie sa k oblohe, ľudia na parížskej leteckej prehliadke sledujú nielen znovu zrodenie najväčšieho lietadla na svete, ale pozerajú sa aj na skupinu pracujúcich z bývalého Sovietskeho zväzu, ktorí vchádzajú do nového sveta ekonomiky. Moje pocity nie sú veľmi odlišné od tých pri prvom lete. Cítim hrdosť na Antonovovú spoločnosť a radosť, že v týchto ťažkých časoch sa nám podarilo nájsť zdroje na znovu uvedenie tohto lietadla do prevádzky. Vzkriesenie tohto lietadla na leteckej prehliadke je absolútny úspech. 13 rokov od svojho prvého letu sa 225 vracia k svojej bývalej sláve. Lietadlo, premenené z giganta studenej vojny na giganta obchodu, je pripravené na tvrdú realitu prepravy ťažkých nákladov po celom svete.